Top 10 najpopulárnejších hier v Robloxu 2025. Brookhaven RP mesto, kde si môžeš kúpiť dom, auto a žiť svoj druhý život. Blox Fruits staň sa pirátom, zbieraj ovocie a bojuj s bossmi. Adopt ME. Vychovávaj zvieratká, stavaj domy a obchoduj s ostatnými hráčmi. Tower of Hell skáč a nespadni. Hardcore parkour výzva. Murder Mystery 2 si vrah, nevinný alebo detektív. Zistí, kto je kto. Pet Simulator X zbieraj roztomilé zvieratká a staň sa najlepším trénerom. Roblox Bed Wars chráň svoju posteľ a znič ostatných. Taktika a akcia v jednom. Royal High život princeznej v magickej škole. Móda, kúzla a zábava. Piggy hororová hra s napätím a hádankami. Uteč pred Piggy. All Star Tower Defense bráň sa s anime hrdinami. Strategická výzva pre fanúšikov Naruto, DBZ a ďalších. Poznáš tieto hry? Napíš do komentára, ktorú hráš najradšej. A nezabudni dať like a odber.